Day is never finished. Master got me working. Someday Master set me free. Day is never finished. Master got me working. Someday Master set me free. Kurva, moje záda. A to příšerně bolí. Takže čaute ľudia, zdravím vás na kanále Pyro Gold pri obrovskom unboxingu, ako môžete vidieť, v hodnote zhruba tých 1500–1600 eur. Objednával som to z rôznych stránok, ale nechcem spomínať žiadnu, nemám so žiadnou spoluprácu a ani žiadnu nechcem nejako propagovať alebo angažovať do tohto videa. A môžeme sa pustiť na to. Takže toto je prvý balíček. Zabalený je teraz tádoš, že? Bude lepšie asi z tejto strany, sa otvorí. No. Takže si ho položíme. Faktúra nezajíma. Takže zápalné šnúry tu máme. Majú 5 metrov, jeden balíček, druhý balíček, tretí balíček, štvrtý balíček. Sú od Klásku. 4 balíčky. Ideme ďalej. Dum Bum rímska svieca. V balení sú 2 kusy. Tiež je to Klásek. 68,8 gramov zlože. To je úplná klasika, každý pozná. To máme jeden kus. Druhý. Tretí. Štvrtý. Piatý. Šiestý. The next day. A 10. Takže máme tu 10 balíkov Dum Bum rímskych sviec. Je to F3, budúci rok už bude F3 zrejme zakázaná. Kúpil som si toho pre istotu viacej, ale aj tak sa to asi všetko minie na Silvestra. A v prvom balíčku je tým pádom iba výplň, ako môžete vidieť. A môžeme sa presunúť na druhý balíček. No, takže tu máme druhý balíček. Faktúra. Hromadu výplne. No, takže tu je druhý balíček.
Máme tu hromady výplne, to je bokom. No a ako môžete vidieť, je tu hromada fontániek. Prvá je fontánka Neon Ball. Už neviem koľko stála, ale akože čakal som ju o dosť menšiu, ak môžete vidieť. Je akože dosť veľká. A popri tom má len 120 gramov zlože. Takže nejaké zázraky od toho neočakávam. Tiež je od Klasku. Akože som na to veľmi zvedavý. Tieto fontánky všetky mimochodom pôjdu do testu, takže môžete sa tešiť na test. Takže Neon Ball. Ako ďalšiu, tu máme fontánu King Fountain. Tá je menšia o poznanie oproti tej Neon Balls. A pritom má 192 gramov, takže táto fontána má ešte viacej gramov zlože ako tá Neon Balls a je o polovicu menšia. Je aj videjko, ale hovorím, test vyjde a sa všetko podarí týchto fontán zhruba okolo Mikuláša, niekedy v tom dátume. Takže na to sa môžete tešiť. Je to teda tiež od Klasku, ešte som ju nemal, fontánky som si nikdy nejako nekupoval, takže uvidíme. Kto vyzerá? Akože je tam dosť veľký rozdiel, ak si môžete všimnúť. Ako ďalšie tu máme Contány Color 100 gramové. Hľadám, že kde tu je zlož. Je to F2 na hatutok. 300 gramov zlože a je ich tam 6 v balíčku. Akože ale vyzerajú tak kvalitne zabalené. Tiež je to sám od Klasku. Dosť kvalitne sú zabalené. Môžeme si odbaliť a ukázať aj jednu. Takže takto vyzerajú otvorené. To je jedna fontánka. Nie je nejaká veľká, ani nejaká malá. 1,50 gramov zlože. Budeme vidieť na teste. Ako ďalšie tu máme takéto malé fontánky. Môžete vidieť barevné fontány. To som už kedysi dávno mal asi. To je viac menej tak pre zábavu a do testu. Klásek tiež. Nejdem ich ani odbalovať, sú fakt malinké a oproti mojej ruke. Pôjdu do testu. Budeme vidieť. Ako ďalšie tu máme také väčšie fontánky. 6 metrov Fontaines od Klasku. Sú akože o poznanie aj ťažšie. Tu už je trošku zlože zrejme viacej. To je to z každej strany. Akože vyzerajú dosť zaujímavo. Aj si vyberieme jednu. Tak to vypadá, keď si ju vyberieme. Akože je dosť ťažká oproti ostatným fontánkam. Tak som zvedavý, má 200 gramov zlože jedna. Mala by teda ísť, sú dosť špinavé. Mala by teda ísť, akože nebude trvať dlho, ale dosť vysoko. Tak som na ňu zvedavý. Ideme na ďalšiu fontánku.
Ako ďalšie fontánky, tu máme Fontainmix. Akože obalovo sú tiež dosť pekné. Povedal by som, že asi najkrajšie zabalené z týchto. Tá grafika je pekná dosť. Klasický. Tu sú nejaké parametríky. Kľudne si jednu vyberieme. Akože žiaden zázrak to nie je, hej. Je to taká placka. 25 gramov zlože, takže nemôžeme od toho nič očakávať, je to ľahučké. Ale dizajn pekný, budú v teste. No, ako ďalšie tu máme crackling fontány. 250 gramové. Tiež pekný obal. Tiež klasek. Tu je videjko, ale videjko budeme točiť. To vyjde čoskoro. V balíčku sú dve, jedna má 250 gramov. Ukážeme si ich. Už taká väčšia fontánka. Aj cítiť, že tých 250 gramov bude mať. Som na ňu riadne zvedavý. Môžeme ísť na ďalšiu. A ako posledné z druhého balíčku máme fontánu kolórku, klásku. Už taká, že väčšia fontánka, 500 gramovka. Je akože dosť veľká. Sice na videu to nevyzeralo až tak nejako svetoborne, ale budeme vidieť. Ale dosť pekná. A hlavne je dosť veľká tá fontána. Takže sám som na to zvedavý, má 350 gramov neku. Písalo, že 500, neviem, uvidíme. Takže to by bolo z druhého balíčku všetko. V druhom balíčku boli iba fontánky. Každá z týchto fontán bude na test. Takže ich otestujeme, videjko môžete očakávať. A dúfam, že sa na to tešíte. A my ideme na ďalší balíček. Balíček vyzerá asi takto. Ja som vrch rozbaloval, lebo tam bola faktúra. Som bol zvedavý, či všetko dorazilo. Tak ten vrch bol tiež dobre zabalený, nemôžem povedať nič, že nebolo to takto. Takže ten už je načatý. Musel som faktúru skontrolovať, lebo toto bola objednávka v hodnote 1200 €. A ako prvé, čo sa nám tu ukázalo, tak je ohňostroj Compact Zombie Party. Black Scorpion. 36 mm kaliber. 45 sekúnd. Výška 30 do 35 metrov a to všetko sú dohady obrazné. 650 gramov zlože má tento kompakt, je dosť ťažký. A fakt pekne a kvalitne spracovaný. Ako môžete vidieť, pekný ohňostrojík. Ešte som ho nemal z tejto série. Tak som sám zvedavý. Takže Zombie Party. Ďalší ohňostroj mi trvalo značný čas vybrať. Keďže to už je poliadny kaliber, ak sa povie. Sú to 50-ky, 50 mm Isle Mama sa volá. Black Scorpion, akože Black Scorpion tieto novinky je tento rok, čo má. Toto nie je novinka, ale fakt krásne efekty. Je to akože fakt veľký ohňostroj, 25 rán. Sú efekty, ale podľa toho sa podľa mňa veľmi riadiť nedá. 48 mm, pardon, nie 50. Ale si myslím, že tie 2 mm už tam rolu nehrajú. 52 sekúnd do 40 metrov. Hľadám ešte zlož. 1000 gramov rovných. Nie som si istý, či to nie je nejaký limit na takýto ohňostroj, že viac do toho nemôžete dať. Ale je to akože fakt veľký a ťažký ohňostroj.
Na videu bol pekný, uvidíme, som zvedavý. Každopádne tie rány sú fakt veľké. Môžeme ísť na ďalší. Ako ďalší tu máme ohňostroj Kickboxer. Tiež rovnaké rany. Je to akože tiež brutálne veľký, ťažký kompakt. 48 mm. To z tých najväčších, čo sa dajú zohnať do F3. Black Scorpion. 48 mm, 52 sekúnd a od 40 do 45 metrov tu sú efekty, ale to tým sa riadiť nedá. Zlože, ako vidíte, je tu tiež tých 1000 gramov. Takže som na to fakt zvedavý. Budeme vidieť, ale je to pekný ohňostroj, grafika je pekná. SR Pyro Black Scorpion, Kickboxer, ťažký, veľký. Pekný ohňostroj, pekná grafika. A to bolo z druhého balíku všetko, pretože sú to dosť veľké ohňostroje. Ako môžete vidieť proti tomu Zombie Party, čo má 38 mm, tak je to o poznanie väčšia kocka. A my sa presúvame na ďalší balíček. Takže ďalší balíček. Masívny. No a tu sa nám to už pekne ukazuje, čo tu všetko máme. Takže ideme sa na to pozrieť zbližšia. A my pokračujeme. Tento balík je troška taký rozšarapatený, ale neviem, možno slabšie zabalený, lebo aj rímske sviece sa mi tu rozsypali. Alebo kuriér možno išiel bokom zo pár zákrut. Ale tak ja sa im nečudujem, teraz majú dosť fofry, takže rešpekt kuriérom všetkým. Blížia sa sviatky, predsa len tuto bol mix Fontán. Zrejme tých 8-ranových ohňostrojových takýchto od Klasku. Toto sú 5-ranové tie menšie. Toto je 8-ranová. mm 8 rán. 24 gramov zlože. Takže tých máme. Tých 8 ránových sa mi zdá, že by mali byť 4 kusy. Tie si otestujeme určite potom v decembri. Oh my god! Wow! Áno, máme tu 4 kusy 8 ránových, ohňostrojových, 20 mm po 8 rán. Tieto majú po 5, tie menšie. Potom tu je takáto hrubá rímska svieca. Od tejto značky som takúto hrubú ešte nemal, iba tie tenšie. 8 rán Crackling Comet. Klasku tiež. Tak na to som zvedavý riadne, že čo to bude robiť akože. Uvidíme. Potom to bol zrejme set, takže ďalšia Doom Boom rímska svieca. 21. Oh my god! Takže to si bližšie predstavovať už netreba. Potom rozsypaný balíček bol Práskajúce komety 20 rán rímske sviece. Bolo ich 10. Jedna už pošla do vzduchu. To je klasika, tiež to každý zrejme z vás pozná už, čo sa troška venuje tomuto. Tiež od Klasku. Ďalšie tu máme Color Balls. 40 rán. Sú také dlhšie, tenučké, ale sú vyššie tie rímske sviece. Je ich tam 6 kusov teda. 72 gramov.
Ako ďalšie rímske sviece Colorball. Tie majú 20 rán. Sú tenšie, také malé. Ale je ich tam až 12 kusov. Pre zábavku, do videa, do testu určite bude. Tých rímskych sviec tiež spravíme test. Taká malá sranda. No ako ďalší tu máme Compact Dum Bum. ...49 ránový. 25 rážne. 588 gramov, cez pol kila má. Je to vlastne niečo jak Dum Bum svieca, len väčší priemer, troška väčšie rany. Má to 588 gramov zlože. Titánový výbuch vlastne efekt. Takže to bude pekný gulomet. Tie Dum Bum veci majú fakt kvalitnú grafiku, aj spracovanie tiež. Dávajú si na tom záležať, to je vidno. 49 rán Dum Bum. No, ako ďalšie, tu máme zástupcu z tých menších v úvodzovkách. No Limit, 45 kaliber, 45 mm. Akože tá grafika je tiež brutálna, takže dobrá. 35 rán. Veľmi pekná grafika, spracovanie celkovo. Je 1,3. Ale čistá zloží 1000. Ale viete, ako to je to? Toto bude určite viac, pretože je dosť ťažký. Podľa mňa, ale zlože môže byť, no. Má 50 sekúnd, má fakt pekné efekty, video sa dá dohľadať hockde. To je na Silvestra. Ale fakt pekná grafika. A to je akože fakt monštrum už toto. Je tu aj rezervová zápalnica. Toto je asi originál zrejme. Chýba tu. No Limit. Obrovský ohňostroj tiež. A to by bolo z ďalšieho, tretieho už balíku, až dobre počítam. Štvrtého. Do štvrtého balíku všetko. Takže toto všetko bolo v štvrtom balíku. Ale ten No Limit je akože fakt brutálny. Pekne vyzerá. Toto je ďalší balík, ja už ani neviem, ktorý v poradí, lebo ich fakt veľa. Tento je, že statočne zabalený, takže ideme sa pozrieť, čo ukrýva. Zabalený je statočne. No. My už môžeme nahliadnúť. Takže pokračujeme v ďalšom balíčku. Ja si to vyberiem mimo kameru, pretože to je fakt narvané, neviem to vybrať. Ako prvé tu máme ohňostroj Brocade Sky Terror. 36 rán Black Scorpion. SR Pyro. Taká kocečka, tiež pôjde na Silvestra do zostavy. Má 414 gramov. Rezervná zápalnica hlavná, rezervná. To je dobré, to je vždy lepšie, keď to tam je.
Má teda 25 mm, 32 sekúnd. Má skôr také zlaté efekty. Nemal som ho, skúsime, uvidíme. Môžeme ísť na ďalší. Ako ďalší ohňostroj Danger Hobby XXL Trotil. Grafika topová tiež. Rezervná zápalnica je tu. Tu je hlavná. Grafika mega pekná na tejto kocke tiež. 38 mm. Ale tie efekty buchajú jak 50-ky. Treba si ísť pozrieť video. Je to fakt dobrý ohňostroj za tie peniaze. Fakt pekný. 16 rán má teda, 38 mm. A je to posledných pár rokov do hit. Taký, by som povedal. Začali robiť aj iné ohňostroje, ale tento je fakt dobrý. Má 636 gramov zlože, čo je na 16 ránový ohňostroj 38 mm fakt dosť. Treba si pozrieť video, je to fakt pekný ohňostroj. Danger Hobby. Danger Hobby 2. Danger Hobby 3. Takže 3 krát Danger Hobby. Tak pekný ohňostroj. A my pokračujeme. No, konečne sa dostávame k takému niečomu menšiemu. To je kompakt ohňostroj Poison. 25 rán. Zápalnica hlavná. Rezervovú ani nemáme pre istotu. U tých menších kompaktov to nebýva málokedy. 20 mm, 30 sekúnd, 15-20 metrov výška. Som si ho zobral kvôli tým efektom, až bude mať efekty ako minulý rok. Tak mal fakt pekné efekty, také trblietavé. Trblietavé také vodopádiky, koruny, takže pekný bol. 150 gramov zlože. Taký menší, možno do zábavy, možno pred polnocou, uvidíme čo s tým ešte spravíme. SR Pyro. A 25 rán teda asi som nespomenul. Compact Poison. Druhý kompaktík Poison. Máme ho dvakrát. Ďalej kompaktík Insider. 32 rán. Ten už má hlavnú zápalnicu, rezervovú zápalnicu, SR Pyro, Black Scorpion. Pekné efektíky. 497 gramov zlože. Dizajn, neviem, drevené škatuly zrejme, alebo neviem čo to má byť podpálenej. Ale kvôli dizajnu to nikto nekupuje, že? Poteší, keď je pekný. Je teda akože multikalibrový, má 20 mm, 30, 45 sekúnd trvá. Taká kocečka tiež, asi zrejme do polnoci pôjde dokopy aj s Brokat Sky Terrorem. Celkom pekný ohňostrojík. Za pohode cenu a fakt dobré efekty na tie peniaze. No a ako posledné z tohto balíčku máme ohňostroj Airwar. 36 rán. Zrejme sú to 30-ky, 30 mm, nie som si úplne istý, áno, 30 mm, 40 sekúnd. Také brokátové komety robí pekné. Efekty má pekné a celkom sa aj podobajú podľa videa, čo sú tu na obrázku. Dizajn v pohode. SR Pyro Black Scorpion tiež. Zlože tu máme 644,4. Je to F3, samozrejme. Keď niekto potrebuje si to prečítať alebo má nejakú potrebu, môže si to stopnúť a pozrieť si to. V pohode kocka.
No, a to by sme mali z tohto balíku všetko. Akože dosť pekné ohňostroje podľa mňa. Ten Danger Hobby je topka. Uvidíme tie ostatné. A presúvame sa na ďalší balíček. Tak, máme tu ďalší. Ideme si ho hneď aj rozbaliť. Som zvedavý, či bude tento rok na československom YouTube nejaký väčší unboxing ako tento. Ak hej, budem fakt prekvapený, pretože toto je ako dobrá nálož. No, a už sa nám ukazujú krásavci. Ideme sa na nich pozrieť zblízka. Ako prvý z tohto balíčka máme Danger Hobby Nitro XXL 19 rán 38 mm, to isté ako Zombie, no Zombie Party mala 36, to isté ako Danger Hobby. Je to vlastne z tej série len 19 rany, trošku vyššie mi príde, že strieľa tiež Black Scorpion. SR Pyro, pekný ohňostroj, rezervová zápalnica, hlavná zápalnica. Pekný dizajn opäť, to môžem pochváliť, Danger Hobby má fakt pekný dizajn. Opäť pekný ohňostroj z ich kolekcie, takže chválim. A ideme na ďalší. Ako ďalší ohňostroj, tu máme ohňostroj Game. Grafika je z veľmi známeho seriálu. Podľa mňa, čo tiež veľa z vás už videlo. Má 499 gramov zlože. Celkom pekná grafika. Zobral som ho kvôli efektom hlavne. Tento je od Black Panty Fireworks. Hlavná zápalnica rezervová je 100-ranový 20 mm. Trvá zhruba minútu a pol. Má pekné efekty, tak som si ho zobral. Celkom pekný dizajn. Môžeme ísť na ďalší. A ako posledný hlavný veľký šéf z tejto krabice je Power King. 48 mm, 48 sekúnd. Od 40 do 45 metrov výška, 25 rán, 38 mm. Pekná grafika kocky, opäť Black Scorpion SR Pyro. Máme tu 875 gramov zlože, čo je oproti tým dvom predošlým menej o niečo. Tu sú nejaké tie efekty odfotené. Tiež pekná kocka, hlavne dosť veľká kocka. Power King. Tu máme z tohto balíčka všetko. 3 ohňostroje, ale fakt veľké. Ako môžete vidieť. A my pokračujeme, ešte máme pred sebou 3 balíčky, tak dúfam, že ste zvedaví. A pokračujeme na ďalší balík. Takže ďalší prcek. Toto, ak sa nemýlim, už viem čo je. To by mal byť jeden veľký ohňostroj zabalený. Takto. Uvidíme. A, nemýlil som sa. Čakal som, že bude už v krajšej grafike. No a my sa na neho pôjdeme pozrieť zbližšia.
Takže máme tu veľkú krabicu Toxic. 320 shotov. SR Pyro Black Scorpion. Fakt veľká krabica. Takto nejak vyzerá vnútri. Tie ohňostroje krabicové modulárne veľké treba smerovať potom. Tu máte aj naznačené šípku. Pretože on dáva aj VR, aj do bokov strieľa, takže aby to bolo pekne vidno, aby ste si ho neotočili naopak. Vlastne tie VR by ste ani nevideli potom. Z toho smeru. Takže 25 mm rany trvá 2,5 minúty, čo je dosť. A zlože máme, hľadám niekde zlož, ale 1,3 gramu, 1,3 kg by mal mať celý, neviem, nie som si istý. Ale je to akože statočne veľká krabica. Pomoc, 2,5 minúty búchania, pekné efekty, môžete si ho nájsť na internete, je na neho video. Rezervná zápalnica, ktorú dúfam, že nebudem musieť použiť pri takomto veľkom ohňostroji. A ideme na ďalší. Ohňostroj Toxic. Mám na stole už ďalší ohňostroj. A ideme si ho odbaliť. Keď bude odbalený, tak sa opäť vrátime k videu. No, ako ďalší tu máme ohňostroj Space War. 200 shots. 200 ranový ohňostroj. Ale už 30 mm. Milimetrové. Toto je zrejme gramáž zlože. 25 kg má celý a 3,250 gramov má zlož. Je to už akože dosť veľká škatulka pomerne. Je to Black Panther Fireworks. Má pekné efekty. Nepatrí k tým lacnejším tiež ohňostrojom. Tu je zlož správne, má tých 3,250, takže 3,250 zlože, čo už je dosť. Grafika pekná. A takto nejak vypadá snúka. Rezervová zápalnica. Hlavná. Tento není smerovaný, nemá VR, nemá bočné výmetníky, nič, ide iba rovno, vysle. Trvá tiež dosť dlho. Neviem, či nie až 3 minúty niečo. Je fakt pekný ohňostroj. Takže Space War 200 rán a presúvame sa na posledný ohňostroj z tohto unboxingu. No a máme tu poslednú krabicu z tohto unboxingu. Idem ju pre vás rozbaliť a pozrieme sa na to, čo tam je. Takže máme tu kompak Virtual World, 25 mm, 69 sekúnd, on je taký rýchlejší, 129 rán, ale to je taký finálový, ale finálový ohňostroj ešte možno budem zháňať, uvidíme. Do decembra ešte určite niečo pribudne, neverím, že to bude všetko. Tiež krabica pekná. 15 kg váži a zlož samotná sú 2 kg. Strieľa viac menej VR, viac rán naraz. Grafika je pekná. Je to z tej sady ako Tiny Titan. Môžeme si ho pozrieť aj dnu. Už pestrejšie. Si môžete všimnúť. Rezervná zápalnica, hlavná. Tiež má šípku, ktorú musíte smerovať tým smerom, kde budete stať. Keď budete stať takto ďalej od neho nejakých 50 metrov, čo od takýchto modulárnych ohňostrojov najlepšie už dodržať tú vzdialenosť a nie stať 10 metrov od neho, pretože tie efekty si tak neužijete. Pekný ohňostroj, není tiež nejaký lacný na ten počet rán, ale je pekný. Treba si pozrieť video, či vám za to stojí alebo nie. Virtual World. A my sa ešte spolu stretneme teraz pri zhrnutí kompletnom, čo všetko mi vlastne prišlo.
1500 eurovej objednávke tohto unboxingu. Tak zatiaľ čau. Takže máme tu menšiu v úvodzovkách rekapituláciu všetkého. Akože je to poriadna nálož, jak si môžete všimnúť. V tejto scéne je opretá pyrotechnika zhruba v hodnote tých 1500, možno trošku viac. Menšia rekapitulácia, sú tu rímamky na vrchu, 10 balíkov Doom Boom, šnúry zápalné, menšie rímamky rôzne, Game, Poison, 50-ky máme I Love Mama, Kickboxer, Power King, No Limit 45-ky, 3 veľké zložené modulárne ohňostroje a rímamky. Všetko uvidíte vo videu. Na rímske sviece sa môžete tešiť aj potom. Spravíme k tomu určite test. Dúfam, že sa vám ten unboxing páčil a vyjadrite to tým lajkom alebo po prípade odberom a nezmeškáte žiadne naložené video. Takže lúčim sa s vami a vidíme sa pri teste fontán. Čaute ľudia.